podľa mňa sa nepovažujem za hrdinu, ale niektorí ľudia okolo mňa ma považujú za hrdinu. Niektoré deti si na Mikuláša zaslúžia ešte jeden darček navyše. Ja som mu hneď vtedy sa poďakovala. Dokázali totiž, že aj malí ľudia dokážu robiť veľké veci. Spoznajte skutočných hrdinov v dokumente o 15 rokoch ankety Detský čin roka. V nedeľu popoludní na Dvojke.